že jeho prednosti vlastně má velmi pěkné korenové nábehy, keď začínám do schodu. Tu má trošičku tu slabinu v tom krtu a tento vihonok tam nechávám postupně ho potom. Nechávám ho vyraz, potopím ho a aby nahradil ten koreň, prostě tu on mi narežem ten vihonok a on mi pustí koreně a bude z toho vlastně koreň a tím vykryje to město, které, kde tam má tu slabinu. Strih toho stromčeka je prostě klasika. Bude to taky, já si myslím, že celkom příjemný ten stromček. Tu tie nábehy má ozaj prednosť, je veľmi pekné. Tak. To je akože drot pripevnený, aby ste si nemysleli, že to koreň. Ten strih bude vlastne celku jednoduchý, aby som vás neuspal. Čo na čo musíme dávať pozor pri tom strihaní? Smer tvarovania výhonku alebo puk, keď je tam skrytý, tak strihneme ho tak, aby nám smeroval do tej strany, kde chceme mať, aby nám ten stromček šiel, alebo teda ten výhonok. Hej. A zvolíme si celkové tú korunu. Takže aby som si dodržal ten tvar, ktorý mi tam ešte vám niečo poviem tým treba vykopete stromček a má hrubé konár. Je lepšie aj ten hrubý konár, treba tu by niekde bol hrubý konár, strihnúť ho hlbšie, pretože stane sa, a to robia začiatočníci často chyby, že strihnú konár, že však ho mám vyrastený, ja strihnem ho ďalej od kmeňa. Ale potom je veľmi ťažké zapestovať tú šumernosť, konicitu akože do toho nábehu, aby to vadilo. Potom tam vidíte hrubý konár a z toho vychádza tenký výhonok. Je lepšie bližšie k kmeňu, ale trvá to samozrejme viacej času, ale potom je to krajšie. Viete, bol som na jednom takom strihaní a keď to nebolo, ale nestrihal som tam sám, bolo tam viacej ľudí a taký jeden pán tam prišiel a hovorí, ach Bože môj, a takový to byl hezkej stromek. Potom striekať.
aj keď priznám sa, máme ovocnú záhradu, ja strašne nerád striekam. Stromky, aj proti škodcom, radšej nech si tá príroda spraví. Každý máme na to iný pohľad. Bol som jedno, je z výskumného ústavu a včelárskeho a hovorí, že boli sme vo Francúzsku v jednom sade ovocnom a strašne sa nám ospravedlňovali, že preto majú to ovocie také zle, lebo len 20 razy mohli striekať prírode. Tak si viete predstaviť, koľko jedov je na tom ovoci, čo vlastne jeme. Takže keď sa dá predísť, tak radšej treba niečo prírodného. Ja ti dám toho, koľko chceš, ale ja ti nepoviem.